Po naučenie vydala CK Krajinská sanitátna komisia v Brne dňa 30. júna 1831. V 10 odstavcoch informuje, ako liečiť chorého do príchodu lekára, počínajúc preventívnymi opatreniami, pokračujúc uvedením príznakov a praktickými radami, ako chorého zabezpečiť. Nakoniec uvádza opatrenia, ktoré je potrebné vykonať po ústupe ochorenia. K vyčištení svietnice slúži polívání dobrým lhem, také ocet a neb rozpouštění solíku. Vyčištění nářadí a prádla nesmí se ve svietnici nemocného státi. Prádlo má se hnedky vodou a ešte lépe louhem polévatí, potom teprve načisto vypráti. Sláma, na ktorejž nemocní leželi, má se spáliti. Po naučení je možné študovať v bádateľni archívu v Prešove na ulici Slovenská 40.